Máme tu Tobiasa. Tobias má 12 rokov. 12-ročný Kalinsko si trúfol na týchto borcov, čo tu máme. Takže troška ho podporte, určite má veľkú odvahu. Ja si myslím, že si zaslúži asi najväčší potles zo všetkých chalanov, čo tu boli. Takže Tobiasko, je to čisto iba tvoje. Ale toto je posledný súťaž, ja vás fakt chcem vidieť o podporiť celých 90 sekúnd. Určite o to bude stať viacej síl, než vás, ten potles, krík. Takže, Tobias, poď! Hej! 360 12 rokov! Poď, Tobias! Hej! Evo si nárazy! Salto! Kolejová! Salto! Poď, Tobias, poď! Nebudem ti samozrejme zavádzať, presúvame sa na bradla. Pagaš! Poď! A ja vás započujem. Takže to posledný kanál v kvalifikácii. V takom mladom veku, ja som aj nevedel, Salto! workout. Pekne to završil. Času nám zostáva pol minúta. 30 sekúnd ešte. Ľudia, takže 25 sekúnd. Z istého kriku, potlesku, hurhajú. Je Tobiasa, gól! Toto som chcel počuť celý čas od vás. Trojka. Poď, daj! Máme ešte 3 sekundy, tak poď rýchlo brať nás. Výborne. Tobias, Kaťa, budeme sa stopnúť.